Mrazivé kúzlo. Dnes vám rozpoviem jeden príbeh. Bude to príbeh o láske, viere, ale aj o chamtivosti, ktorá dokáže zamraziť nielen svet, ale aj srdcia. Príbeh o tom, aká je v našich životoch dôležitá rovnováha a čo sa môže stať, keď sa niekto rozhodne vziať si viac, ako mu patrí. Už mám dosť tohto večného striedania. Ja, Zima, vždy vládnem tak krátko. Odteraz chcem vládnuť iba ja. Zima, to nemôžeš urobiť. Podaj mi ten amulet. Ak nepríde jar, kvety nerozkvitnú a stromy neporastú. Ja leto viem, že zvieratka aj ľudia potrebujú slnko a teplo, inak všetko zomrie. V prírode je potrebná rovnováha. Je dôležité, aby po tebe prišla jar, leto a napokon aj ja, jeseň. Ak si amulet necháš, všetko zničíš. Vy tomu nerozumiete. Mám vás už plné zuby. Bez vás je všetko čisté a krásne. Už nikomu amulet nedám. Ja budem vládnuť navždy. Zima zdvihla amulet vysoko nad hlavu. Zrazu sa objavil mrazivý vietor, ktorý zamrazil všetko, čoho sa dotkol. Jar už necítila vôňu kvetov. Slnko, ktoré leto nosilo vo svojom srdci, prestalo svietiť. A jeseni opadali všetky listy. V lese boli zvieratka už vysilené a hladné. Keď sa zdalo, že zima ovládla celý svet, dvaja kamaráti sa rozhodli, že musia niečo urobiť, lebo tá večná zima sa im už prestala páčiť. Fú, kedy to už konečne skončí? Veď táto zima trvá už 1 000 000 rokov. 1 000 000? To si ešte optimista. Ja mám pocit, že sme zamrzli v čase. Ešte chvíľu a nájdeme mamuta za rohom. Mne sa o chvíľu prsty premenia na ľadové nanuky. Musíme to nejako vyriešiť, kým nám nezamrznú mozgy. Ale ako? Spýtajme sa lesa. Možno nám pošepne nejaké tajomstvo, ako zastaviť túto hroznú zimu. Les? Pošepne tajomstvo? No jasné. Ešte nám srnky poradia, ako si nastaviť radiátor a jeleň nám povie, kedy začne jar. No výborný plán, Einstein. To je moje morča. Beky, čo tu robíš? Mrznem tu už dobre 2 hodiny. Zajímalo by ma, ako sa dostala z klietky z tvojej izby. No to nebol žiadny problém, už ma tam nebavilo len tak ležať, prežúvať a pískať. Kamarát, je s nami zle. Môj zamrznutý mozog počuje rozprávať morča. Rozprávam a aj počujem, ako sa sťažujete na zimu a už ma to začína unavovať. Niekto by už mal s tým niečo urobiť. Počul si? Domáce morča ide zachrániť svet. Sám nikto nič nedokáže a hlavne nie len rozprávať, ale dôležité je viac všímať si a nie len mňa, ale aj celú prírodu, les, oblohu, ale aj nás, zvieratká. My nešepkáme, ale dokonca kričíme o pomoc, ale vy ste veľmi hluční a zaujatí sebou, aby ste nás počuli. Poďte za mnou. No dobre, Beky, ideme za tebou. Ale ak nás ten tvoj tajomný les zavedie k mrkve, vrátime ťa naspäť do klietky. Chlapci cestou do lesa stretli zajačika. Poviem vám tajomstvo. Krajina je zaklieta kúzlom večnej zimy. A to, že rozumiete aj vy našej reči, je špeciálny dar. Most, ktorý vytvorila príroda preto, aby sme sa spojili a zvrhli túto nešťastnú kliatbu. Takže sa spojíme so zvieratkami a spolu nájdeme spôsob, ako túto zimu zastaviť. Najprv musíte ísť za múdrou sovou. Ona jediná vie, čo urobiť. Lenže sove zima vdýchla chorobu a pričarovala jej strážneho psa. Stráž ju a nepustí ich k nej. Čo tu hľadáte? Prečo vyrušujete sovu v jej dennom odpočinku?
Hapči, hapči, hapči. Pusti ich. Hapči. Čakala som, že prídu. Hapči. Neviem, či je to dobrý nápad. Z tejto večnej zimy si príliš nachladla. Mala by si ležať v posteli a nemala by si prijímať návštevy. Veď len chvíľu. Musím im pomôcť. Hapči, hapči, hapči. Och, veď ja som úplne stratila hlas. Musím vás sklamať. Sova je PN. Môžete sa s ňou stretnúť, až keď bude zdravá. Poďte za polárnou líškou, jej zima nevadí a určite bude mať nejaké zásoby bylín, ktoré sove pomôžu. Ja, ďateľ, vás k nej zavediem. Líštička, priviedol som ti chlapcov. Potrebujú bylinky pre sovu. Chúderka má úplne zachrypnuté hrdlo. Pre sovu tu mám zimný špeciál z harmančeka, mety a zázvoru. Ale pozor, snažte sa tento nápoj doručiť sove ešte teplý, pretože ak bude studený, môže stratiť svoj zázračný účinok. Nadšení chlapci sa ponáhľali za sovou s čarovným nápojom, no cestou zablúdili do územia diviakov, kde ich diviak zviazal lanom a nechcel pustiť ďalej. Prišli ste sem bez pozvania. To sa nepatrí. Toto je územie diviakov a vy tu nie ste vítaní. Veď práve chceme zastaviť túto hroznú zimu a s tým nám pomôže iba sova, ktorej nesieme tento liek. Vy a múdra sova? Myslíte si, že tá stará vtáčia babka niečo vie? Len tára 2-3. Jej múdrosti už nikto v našom modernom svete nepočúva. A kto ste vy, že viete premôcť zimu? Veď to nikto nedokáže. To by muselo byť niečo oveľa silnejšie a tvrdšie ako ľad. Alebo možno niečo oveľa jemnejšie a krehkejšie. A to je láska a priateľstvo. A tak sa aj stalo. Morča rozhryzlo lano, ďateľ im ukázal cestu späť a v zobáku priniesol sove bylinkový čaj, ktorý vyliečil jej boľavé hrdlo. Toto semienko musíte zasadiť na jedinom správnom mieste. Kde to je? V trojuholníku, kde je ľad na povrchu najtvrdší. Pod ním je v zemi ešte kúsok slnka, vlahy a živín, len tam vyklíči. Chlapcom prišli na pomoc aj zvieratka z lesa, aby spoločne našli to pravé miesto na zasadenie semienka. Po chvíli hľadania ho konečne našli, no ľad bol taký tvrdý, že sa im ho nedarilo prelomiť. A práve vtedy sa objavil diviačik. A čo ty tu robíš? Nechceš nám náhodou ublížiť? Ale nie, kamaráti, chýba mi už slnko. Chcel by som si pochutnať na výborných kaštanoch a bukvicách a poriadne sa vyvalať v blate. Prepáčte mi, viem, že musíme všetci držať spolu. Ukážte, ja to vykopem. To bude pre mňa hračka. Sova povedala, že keď sa objaví rozkvitnutý kvet, prvý znak jary, zima stratí svoju moc a nebude mať silu vládnuť ďalej. Chlapci za pomoci zvieratiek zasadili semienko a okamžite z neho vyrástol krásny a voňavý jarný kvet, ktorý rozmrazil jar, leto i jeseň a oslabil zimu, ktorá už prišla na to, že vládnuť navždy nie je také krásne, ako si myslela. Nemám už žiadnu silu. Až pridlho som bezohľadne vládla tejto krajine. Hrdá na svoju krásu a silu. Priniesla som len sneh a ľad, ktorý je potrebný, ale bol pridlho. Oslabil prírodu, zvieratka, ale aj mňa. Nemám už silu vládnuť ďalej. Mali ste pravdu, sestričky moje. V prírode je potrebná rovnováha, aby sa život mohol znovu rozkvitať. Musíme mať aj jar, leto a jeseň. Ja som len jednou časťou celého cyklu. Je čas ustúpiť. A tak sa všetko vrátilo do rovnováhy. Zima ustúpila a dala amulet späť do kolobehu ročných období. Príroda sa prebudila, kvety začali kvitnúť, slnko opäť zohrialo zem, ľudí a zvieratká.
A čo naši kamaráti? Naučili sa, že spoločne dokážu prekonať aj tú najväčšiu zimu. Pretože viera, priateľstvo a láska sú silnejšie než akýkoľvek ľad. Na rozprávke spolupracovali Kia, Zojka, Mia, Anička, Hanka, Matej, Amanda, Lili, Amálka, Matias, Monika, Miňo. a Niky.